Pridajte sa ku mne, keď sa pokúsim identifikovať a vyhnúť sa 10 najnebezpečnejším rastlinám Veľkej Británie. Uvidíme, či to zvládnem bez toho, aby ma niečo popálilo alebo ešte horšie. Od obľúbených záhradných rastlín až po divoké zázraky tieto rastliny môžu byť prekvapivo nebezpečné. Poďme preskúmať toxické poklady prírody. Na 10. mieste nášho zoznamu je jemná konvalinka voňavá. Táto sladko voňajúca rastlina má malé, biele, zvončekovité kvety a široké listy. Ak ju požijete, môže spôsobiť nevoľnosť, vracanie a nepravidelný srdcový rytmus. Hoci je smrteľná len zriedka, môže spôsobiť výrazné nepríjemnosti a môže byť potrebné lekárske ošetrenie. Na 9. mieste máme veselého poslov jarý narcis, známy svojimi jasne žltými kvetmi s trúbkovitou korunou. Požitie akejkoľvek časti rastliny, najmä cibúľ, môže spôsobiť silné žalúdočné ťažkosti, závraty a v zriedkavých prípadoch aj problémy so srdcom. Hoci zvyčajne nie je život ohrozujúci, môže byť obzvlášť nebezpečný, ak sa skonzumuje vo väčšom množstve. Na 8. mieste nášho zoznamu je starobilý tis, vždy zelený strom s ihlicovitými listami a červenými bobulami. Všetky časti tisu sú jedovaté. Požitie môže spôsobiť závraty, sucho v ústach a potenciálne smrteľné srdcové problémy. Aj malé množstvo môže byť smrteľné, čo z neho robí jednu z najnebezpečnejších rastlín v Spojenom kráľovstve. Na 7. mieste máme zlatý dážď alebo laburnum, malý strom s previsnutými strapcami jasne žltých kvetov. Všetky časti tejto rastliny sú jedovaté a spôsobujú nevoľnosť, vracanie a v ťažkých prípadoch krče a kómu. Hoci úmrtia sú zriedkavé, požitie môže viesť k vážnym zdravotným problémom, ktoré si vyžadujú okamžitú lekársku pomoc. Na 6. mieste sa umiestnila neslávne známa bolehlav, vysoká rastlina s jemne delenými listami a malými bielými kvetmi v dáždníkovitých súkvetiach. Požitie môže spôsobiť ochrnutie, ktoré začína od dolných končatín a postupuje smerom nahor. V ťažkých prípadoch môže otrava bolehlavom viesť k zlyhaniu dýchania a smrti. Na 5. mieste máme nádhernú, ale nebezpečnú nábrstník, vysokej klasy rúrkovitých kvetov v odtieňoch fialovej, rúžovej alebo bielej. Ak sa požije, môže spôsobiť nevoľnosť, vracanie a potenciálne smrteľné srdcové arytmie. Hoci úmrtia sú zriedkavé, pri podozrení na požitie je nevyhnutná okamžitá lekárska pomoc. Na 4. mieste v našom rebríčku je obľúbený záhradný ker rhododendron. Veľké kry s kožovitými listami a s húkmi nápadných kvetov. Požitie akejkoľvek časti môže spôsobiť nevoľnosť, vracanie a ťažkosti s dýchaním. V ťažkých prípadoch to môže viesť až ku kóme. Je obzvlášť nebezpečný pre domáce zvieratá, najmä malé psy. Bronzovú medailu získava kýchavica, známa aj ako kňažná alebo páni, lesná rastlina so šípkovitými listami a jasne červenými bobulami. Spôsobuje silné podráždenie a opuch v ústach a hrdle, čo môže viesť k ťažkostiam s dýchaním. Hoci je smrteľná len zriedkavo, môže spôsobiť výrazné nepohodlie a môže byť potrebný lekársky zásah. Na 2. mieste je príznačne pomenovaná ľuľkovec zlomocný, ker s fialovými, zvončekovitými kvetmi a lesklými čiernymi bobulami. Môže spôsobiť rozšírené zreničky, halucinácie a krče. V ťažkých prípadoch môže viesť k zlyhaniu dýchania. Požitie len niekoľkých bobúľ môže byť smrteľné, najmä pre deti. A najjedovatejšou rastlinou v Spojenom kráľovstve je prilbica modrá, známa aj ako vlčí mor, vysoká rastlina s výraznými fialovými kvetmi v tvare prilby a veľkými listami. Dokonca aj kontakt s pokožkou môže spôsobiť znecitlivenie. Ak sa požije, môže spôsobiť vážne tráviace ťažkosti a ochrnutie srdca a pľúc. Je mimoriadne jedovatá, pričom veľké dávky spôsobujú takmer okamžitú smrť. Krása prírody často skrýva nebezpečenstvá. Pri manipulácii s neznámymi rastlinami buďte vždy opatrní a držte deti a domáce zvieratá ďalej od nich. Ak máte podozrenie na otravu, okamžite vyhľadajte lekárskú pomoc. Buďte opatrní a zodpovedne si užívajte zázraky britskej flóry, toto bolo 10 najnebezpečnejších rastlín Veľkej Británie. Pamätajte, je vždy lepšie tieto rastliny poznať a vyhýbať sa im. Ak ste sa už s niektorou z týchto rastlín stretli, radi si o tom prečítame v komentároch nižšie. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a kliknúť na zvonček, aby ste nezmeškali naše nové videá. A ako vždy, zostaňte zvedaví až do nabudúceho stretnutia.